Fortnite değil, babacı, babacı. Ya nechcem. Nezaujímavá. Nechcem. Ja som si prišiel zahrať bez stavania. Nech... Čo furt? Koľko? Á, toto je môj skin. Ne. Žiadne tanečky. Chlapci, jak sa to hralo? To prečo mám 1520... FTF? Kde som to kurva nabral? Okej. Okay. Ne, vážne, kde som to nabral? Všetko na low. Aby udistan, musíš mať na epic. Efekty, post proces, nič ti netreba. A treba mať high ground, by ti Alkan povedal. To je DLSS? No fucking shit. Dáme si na performance. Low latency. Jasné, daj. Asi dobré, chlapci, môžeme ísť na to, že? Jak sa to hraje? Oh. That's cool. This is for you. Do anyone that's purchased random loot llama in Fortnite server before they were discontinued? Oh. Okay. Chlapci, my nepôjdeme hrať. Padlo mi tu niečo pekné, že? Kaš? Čo je to plusko pri tom? Čo to robí? Style, aha. Okej, okay, nechápem. Dobre. Čo mám robiť? Zero build trios? Ha! Zero build solo. Chlapci moji zlatí. Fortnite ili babačí? Babačí. Kamo, už to bude možno aj rok, čo som nehral túto hru. Idem to pozrieť. 5.2.2020, okej, okay, tak je to viac ako 2 roky. Okej, okay, trošku to seká, ale však pohodičko je, veď. Hej, ale to FOV, halo. Ja som z toho piči, chlapci. To sem na piču, hneď od prvého nemáka? To sú deti na trehardené, že? Perfektné. Okej, okay, to vyzerá úplne inak tá hra. Čo to kurva, tu je parkour, odkedy? Odkedy je v tejto hre parkour? Ja neviem. Nemám brokovnicu. Toto je asi AR-ko, že? Veľký poťak. Nice. Aha, tak alebo aj není. What in the actual fuck? To som nechcel. Kamo, ja neviem. Shield kek. Čo je shield kek? Pre boha živého. Okej, okay, to sú miny. Čo je shield kek? Už stačí. Oh, chlapci, to je ťažoba veľká. Ja hlavne neviem, lebo takto tá hra absolútne nevyzerala predtým, vieš. Takže je 50 ľudí a ja som stratený furt. Bábečí. Kde mám svoju M-ku? Repertor, čo to kurva? Ježiš, tu je ešte aj stamina v tej hre. So many changes. Keď ja neviem, čo je dobré a čo ne. Na čo sú mi tie goldy? Niekde je to podo mnou. Chlapci, ja som najlepší v tej hre, choďte do piče. Konečne tu ide o aim. Ne, že by som ho mal.
Ale ide tu o aim. No, upgrade zbrania. Zbraní. Čo som spravil? Počkaj. Ja som sa stratil. Tak, toto som chcel. Je to modré, takže to musí byť lepšie. Automaticky tak to funguje. Že áno. Môj jediný veľký problém momentálne podľa mňa bude to, že ma niekto snajpne zo zadu. Do chrbta. Strašnú hlavu dostanem. Čo je toto? Raketomet, hej? OK, Trunksy. Chlapci, tá stamina, halo. To je moja prvá hra. Po 2 rokoch. Nájde mi pokoj. Nemôžem sa dostať do top 10. Čo sa to tu deje? Kde ste kto? Ale koko... I'm just too good. Too good for this game. What the fuck? To bolo čo? Som sa dosral. Thermal scope. Počkaj, to je tu termálka stále? Táto budova dúfam není v zóne. Nemal by tu nikto kempiči? Ty povedz, ty hráš Fortnite, do pičo choď. Ja nehrám. Fortnite le babaji. No pičo, to je taký vďačný mým. Ja chcem fighty, chlapci. To je tilted? Ne. Seriously? No. Seriously? No. Ale aj tak na to, že mám akože... DLSS a neviem čo, low nastavenia, tak to nejde bohu, jak plynulo. Teda ide to plynulo, ale občas tak sekne. Karedo. Neviem, či je to kvôli prvej hre. Môžete ma volať pán Boh. I'm dead. Jaj. Takýto žebrák. Spičeriť z hala z Xboxu dojde, debil. Ešte jednu. A potom to odinštalujem zase na 2 roky. Chápeš, takýto retard? On rozbije. Len kvôli tomu, že mu vyjde zóna, debilovi. Jak sa to dávali emoty? Ja už ani neviem. Vážne, jak sa to dávali emoty. Mačkám všetko, ale... neviem, to je jedno, jebať na to. Typek tam na tanku jazdí práve, dobre? Veď kokotno nebolo. Tank. Kurva. Chudáci no-skinny. Kamo.
Nevieš, s kým si zahrávaš. Oh fuck. My pôjdeme v tankoch a zrovnáme Budapešť. Aha. Ok, to som povedal, že to bol bod, ale toto nebol bod. Kam mňa ten Forte normálne aj baví? Čo je toto? Oh, to som asi nemal hádzať. Zdravím. V pohode, poisteľňa to vyrieši. Držte hubu. Snajperka. Mega. Na čo to ťažím, čo mi jebe? Harpoon gun? Čo to robí? Mám šajna. Máš piti. Neviem prečo. Nech by Alkan povedal, high ground je dôležitý. Môžem to aj do boku robiť? V živote nikoho netrafím. Ale ani mňa. Jedine, že by áno. Keď ja rád fighty proti bezbraným, tak je to není mod, že oni nebudú mať zbranie, áno. To je dosť pohode vec, to by som si možno aj zobral, lebo to je full shield. Ja neviem, zase ale... Miesto SMGčka? Z SMGčko bude dobre na close. Ja skôr s tou brokovnicou stojím za piču. Jak je zóna? Kde som? Kde som? A tu. Si myslí, že je šikovnejší, jak ja. Ale ono mu poviem, že piču, kamarát. Piču. Wow. Ja som tu pán boh 49 ili Baba G. Ale hlavne 49. OK. To zbraň sa mi nepáči. Mením to. Ma netrafili, aby som prisahal, že áno. Iž teraz by sa mi napríklad hodilo to SMGčko. Lenže som čo? Retardovaný. Takže SMGčko čo? Nemám. Nazdar. Proste v pro 49 player sa nezapre. Tam poďom niekto, ale ešte strieľal. Typek sa zastaví len tak. Oh, hello. Čo to kurva? Tí hráči sú jak zdementnení. Oni sú normálne mimo. Ten tam furt kempí v tých krikoch. Akože ja sa nebojím ísť fajtiť o tom žiadna. Ako to sa ma pičia. Ale... Tak nejak no... Poďme, že zase pôjdem hore a zase dostanem na piču, lebo... Lebo zase 12 tých strán pôjdu po mne. Čo tu kurva máš? Prečo má zlaté veci? Jak získam zlaté veci? To je termálka zas. Neviem si. Keď ja neviem, tá termálka je taká čudná. Ako ľúbi sa mi, ale čudná. Ale neotvárajte dvere. Ja tam nejdem, lebo ja dostanem na pičo zas. Čo to kurva?
Odkiaľ? Si toto nevyskočím? Taká lekárnička. Jasné, teraz. Not sure how I wanna play this. I'll manage. Hello, I'm home. Typek bol na lodi, nebol? Bude hore na strache ešte možno. Jeden bude dole, ja budem v strede a on bude hore. Všetci traja budeme len podľa toho, jak dobrí sme. Alebo kto má lekárničky skôr. A tým, že ja mám 0, tak rip. Som v zóne, ale... Suck my dick, bitches! 14 kilové pohodička, ne? How easy boys, druhá hra, po dvoch rokoch, a hneď 14 kilový win. Ja ti hovorím, bez toho stavania, bez tých detí na tryhardených by to bolo fajn. Cool, ľubí sa mi ten Fortnite bez toho stavania. Je to pohoda hra. Dobre, dámstvo a pánstvo, díky za sledovanie tohto videa. Randomného, absolútneho, ale potreboval som si to proste skúsiť. Fortnite bez stavania, teraz sa môžem v kľude odinštalovať, dal som win. Čiže jo, vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa krásne, pekný zvyšok dňa, rána, večera, kedy to pozeráš. A čau.